piatok 9. februára Brezno žilo fašiangovými oslavami. Šikovní seniori z denného centra Prameň si opäť na tento jedinečný deň vyrobili rôzne masky a so spevom zavítali pred mestský úrad. Na radnici vykúpili primátora Tomáša Abela, ktorý pred rokmi prišiel s nápadom prinavrátiť do Brezna tradičné fašiangové slávnosti a s touto myšlienkou sa mu podarilo uspieť. Bursovníkov pohostil a spoločne v sprievode prišli na námestie, kde podujatie otvoril. Zároveň poďakoval všetkým, ktorí fašiangy pripravili, ako i účinkujúcim za pestrý kultúrny program. Ja som v prvom rade veľmi rád, že aj naše mesto udržiava naše krásne slovenské tradície a samozrejme v prvom rade sa chcem poďakovať vždy tým, ktorí sa na tom podieľajú a to sú naši seniori z denného centra Prameň, folkloristi v rámci kultúrnej obce mesta, dneska sú tu krnohári, sú tu aj členovia nášho folklórneho súboru Mostar a mnohí, mnohí ďalší, takže naozaj obrovská vďaka týmto ľuďom, že to môžu približiť aj našim obyvateľom a takto stále si pripomíname to, čo je typické pre Slovákov a to, čo nesieme ďalej pre ďalšie generácie. O skvelú zábavu na námestí sa postarala mužská spevácka skupina Krnohári. Poriadne to roztancovalo aj známe spevácke duo Mirka a Ondrej. Jak som sa dozvedela z mass médií, že budú fašiangy, tak sme sa s dcérou, ktorá prišla z Prahy, rozhodli, že pôjdeme pozrieť sprievod, lebo už som to niekoľkokrát videla, robila som v kultúre. A tak sme veľmi radi, že aj malý vnúčik z Prahy to zažije, lebo chodí do škôlky, kde práve všetky tie ľudové tradície dodržiavajú aj v Čechách, teda masopust. Tak som veľmi rada, že to zase obživlo. Masky sú úžasné, spevy ako vždy sú úžasné. Neviem, či ich počuť dozadu. Takže ďakujeme mestu a všetkým, čo sa na to organizačne pripravujú a chystáme sa aj na guláš, aby sme podporili finančne, tak ako na dni mesta vždy dávame za guláš financie pre chlapca alebo dievča. Keďže fašiangy sú symbolom veselosti, pohostinnosti a pitia, v ponuke boli stánky s občerstvením a pampúšiky. Kto mal chuť, mohol si kúpiť charitatívny primátorský guláš, z ktorého výťažok mesto venuje 17-ročnému Lukášovi Benkovi so zdravotným postihnutím. Všetkým, ktorí prispeli, patrí veľké poďakovanie. Aj dievča, keď som chodila na základnú školu, ja som spievala a ľudová hudba je pre mňa fakt srdcovka. Milujem, len ma mrzí, že slová niektoré neviem, takže ale si aspoň podúbkám a tak. Mám radosť, teším sa, aj počasie nám ako tak vyšlo, takže mám radosť. Poriadne veselo bolo aj v Bujakove. V podvečer sa v bývalej škole konali tradičné páračky. Napriek tomu, že na budove sa podpísal zub času, vo vnútri bolo príjemne teplúčko. V piecke praskal oheň ako za starých čias. Medzi žienky, ktoré párali perie, zavítal aj primátor Tomáš Abel s rodinou, ale i poriadnou nádielkou pampúšikov a niečím na zahriatie pre chlapov. Ani na chvíľu neváhali a spoločne sa zapojili do párania peria, ktoré má už v Bujakove svoju dlhoročnú tradíciu. Asi pred 20 rokmi. Keď sme boli mladší a schopnejší, sme sa rozhodli, že zachováme tradície našich starých matier, aby naše deti, vnúčata a pravnúčata vedeli, ako sa to niekedy robilo a ako sa sedávalo, zabávalo po večeroch. Prácu páračiek prerušilo zaklopanie na dvere. To už prišli chlapi z mužskej speváckej skupiny Krnohári v sprievode harmoniky a heligóniek. Po práci sa už všetci zabávali, spievali, tancovali, nechybali žarty. Hlavný organizátor podujatia Erik Duhan hodil do peria kohúta. O občerstvení nebola núdza. V ponuke boli pagáče, pampúšiky, klobásy, všakovaké dobroty či pálenočka. Na námestí v Brezne i v Bujakove vládla úžasná atmosféra a všetci sa už tešia na podujatia o rok. Monika Dolňanová a Veronika Cerovská, Mestská televízia Brezno.